Koľko ľudí ste už takto zaočkovali, koľko máte v pláne zaočkovať? V priebehu toho posledného mesiaca, s tým, že sme očkovali len pondelky, útorky a niekedy piatky a vždy len na jednom mieste naraz, tak sme zaočkovali niečo vyššie 2000 ľudí. Takže potrebujeme významne navýšiť kapacity, aby sme z toho 4 milióna ľudí, rôznym spôsobom znevýhodnených na Slovensku, dokázali odriznúť od neho viac. Potrebujeme viac očkovacích dní, viac tímov, aby sme mohli v jednom časovom bode očkovať na viacerých miestach. Keby sa toto podarilo, tak vieme desiatky tisíc ľudí do jesene zaočkovať týmto spôsobom. S tým, že my sa samozrejme orientujeme na tie epidemiologicky najrizikovejšie miesta a aj uprednostňujeme ľudí, pre ktorých od korony najviac hrozí zdravotne, klinicky, to znamená hlavne starší ľudia a chronicky chorí ľudia. Ako to vnímajú rómske komunity? Majú záujem títo obyvateľia toto očkovanie? Je to najpočetnejšia ohrozená skupina u nás, takže ideme do obcí, kde MRK sú, ale keď už tam ideme, tak sa naozaj snažíme v spolupráci s obcou a miestnymi organizáciami pozbierať všetkých rôznymi spôsobmi sociálne znevýhodnených ľudí a oslovujeme ich ako takých a chodia sa tam očkovať vlastne seniori, chudobní ľudia z majority, ľudia bezdomová, ale aj ľudia, ktorí sú aktuálne v nejakej finančnej tiesni. Takže s týmto sme nezachytili, že by mali ľudia v komunitách nejaký problém. Nie je to stigmatizujúce. Neboja sa vakcín? Pokiaľ ide o obavy vyslovene, tak tie obavy dajú sa pomerne rýchlo meniť jednak tým, že tam do komunít priamo prídeme osobne v kombinácii niekto miestny, ktorý pracuje s tými ľuďmi na dennej báze, plus zdravotník, ktorý má čas, ktorý je ochotný vysvetľovať niečo ľuďom, ktorí majú oprávnené obavy, lebo horšie poznajú svoj zdravotný stav, majú nižšiu zdravotnú gramotnosť, menej sa orientujú v zdravotnom systéme. Takže toto je jeden prvok, ktorý tam máme a ten funguje. A plus, keď takto prinesieme očkovanie bližšie k ľuďom priamo do komunít a oni vidia po tej prvej vlne, že prvé desiatky ľudí sa zaočkovali, nič sa nestalo, prebehlo to príjemne, nebolo to pre nikoho nejakým spôsobom pobúrujúce, ani nepríjemné, tak v tých ďalších vlnách vidíme, že ten záujem stúpa. Takže nebojíme sa nezáujmu, skôr sa bojíme kapacít zdravotníckých, aby sme vedeli v jednom čase na rôznych miestach očkovať. Chýbajú nám zdravotníci.